Aha, ak napíšete nejakú múdru vetu, tak vás pôjdem voliť. Ďakujem. Poďme vymyslieť nejakú. No, vymyslíme. A ten nepoznáte? Múdru vetu. Možné, že keď ho navlečú do tej kravaty a do toho saká, za 3 mesiace sa zmení na nejakú hmotu, ktorá jednoducho rozpráva podľa agentúry, ktorá ich koučuje. Yes! Ale nech počuje, že sme nespokojní. Nech to počuje, že sme nespokojní. A nech niečo preto urobí. Nebudeme ticho, lebo tu zomiera národ, to je likvidácia národa, genocída podľa článku 2 písmena C Medzinárodnej konvencie. Počujete toho mladého človeka? Pravdu hovorí. Pozor, pravdu hovorí. Mám povinnosť ako predseda vlády, ja tu sedím ako predseda vlády, oznamovať, že takíto ľudia predstavujú pre túto krajinu riziko bezpečnostné. Všetko, čo som chcel povedať.